V írskom Dubline hospitalizovali Slováka s tzv. Prasacou chrípkou. Od piatku je v umelom spánku. Ide o 30-ročného muža, ktorý v Írsku už 2 roky žije a pracuje. Za Slovákom podľa TA3 odleteli do Írska aj jeho rodičia. Nemocnica pre televíziu Markíza nechcela povedať podrobnosti, potvrdila len prijatie slovenského pacienta. Muž je chorý, ale jeho stav je stabilizovaný. 6 ľudí zahynulo pri požiari bytovky vo švédskom Štokholme. Medzi obeťami sú 3 dospelí a 3 malé deti. Najstaršie malo 10 rokov, najmladšie len rok. Nehoda sa stala na sídlisku v severnej časti mesta, kde žijú najmä prisťahovalci. Plamene vážne zranili ďalších 3 ľudí. Niektoré obete sa zadusili v zaseknutom výťahu. Juh Európy naďalej bojuje s rozsiahlými požiarmi. Hasenie stále komplikujú horúčavy a silný vietor. Na Sardínii je už kritická situácia. Väčšinu požiarov úmyselne založili podpaľači. Osmorčatá čaká reality show. Ich matka už podpísala s produkčnou spoločnosťou aj zmluvu. V programe sa objavia nielen osmorčatá, ale aj 6 ďalších matkyných detí. Za svoje súkromie dostanú aj dobre zaplatené, presne $250 000. Deti si peniaze môžu užívať, až keď dovršia 18 rokov.